Nikol, ahoj, ja som Martina, áno. Ondrej, ja som Mikuláš, ahoj. Ja som Mikuláš, ahoj. Radek, ahoj. A to oči pozeraj, dobre? Dobre. Ahoj, ja som Mikuláš. A ty, jak sa voláš? Kristián, výborne. No. Ale tuším, Kristián, že ťa už poznám. Ahoj. Niektoré deti už má na zozname, len zabudol si zoznam, preto nevieme nám, musí sa predstaviť. No, deťurence moje zlaté, a pripravili ste si pre mňa nejakú básničku alebo pesničku? Áno! Áno, no to som šťastný. Dobre, tak sa pripravíme. Dobre, pripravíme. 3, 4. Naložené sane, koníky ťahajú, deti hladia na ne, darčeky čakajú. Zastav, milý Mikuláš, nezabudni si aj náš. Svoju trať, nezabudni rozdávať. Nádhera, nádhera. Tieskaj, tieskaj, krásne. Nebolo tam učerkovi ani zmienka, ani tam takisto. Deti, ano. Naučiť sa jednu pesničku, ktorú zaspievame Mikulášovi. Každý rok aj dnes čerp bude mať ples, s palicou nás vybije a nevieme ten verš. S palicou nás vybije a nevieme ten verš. A poď do stredu, Mikuláš. Ale je tu Mikuláš, ktorý chráni všetkých nás. Prinieslo si veľké vece a čerp pôjde späť do pece. Prinieslo si veľké vece a čerp pôjde späť do pece. Okolo mňa to je ono. Áno, ideme sa, ideme kolby rozdývame. To je ono, veľké kole to urobíme. Vystrieme krvát. Prešie. A pekne. Ideme sa vám, a pekne na hlas, áno. A ideme. Každý rok a dnes čerp bude mať ples, s palicou nás vybije, ak nevieme ten verš. S palicou nás vybije, ak nevieme ten verš. Ale je tu Mikuláš, ten ochráni všetkých nás. Priniesol si veľké vece a čerp pôjde späť do pece. Priniesol si veľké vece a čerp pôjde späť do pece. Keď padá sneh, nikdy nevral nech, vločka v vločke, ech, to láka rýchlo, postav snehuliaka. Snehuliak sa na svet smeje, podaj mŕtvu mŕtva, kde je? Miesto noh sa mŕtvičkou a do ruky mŕtvičku. Ešte niečo, nekrič koniec, keď na hlave chýba hrniec. Až ho máme! Keď padá sneh, nikdy nebral nech, vločka, vloče, ech, to láka, máme svojho snehuliaka. Vločka, vloče, ech, to láka, máme svojho snehuliaka. Vločka, vloče, ech, to láka, máme svojho snehuliaka. Anieli, môže si zobrať sladkosť? Anieli, najobľúbenejšia pasáž. Ty budeš podávať.
dáme sladkosti. Poslal som darčeky, tak už musím ísť. Tajomstvá príbehy, aj lásky sní. Rozdal áno, dostaneš na výše potom. Tak už musím ísť. Buď pešinu, alebo vás. Oliver, aj lásku sní. Som posol, viem, že magický sen krásne sa vznáša. Dnes je tvoj deň, je tu čas. Ja nočím. Som posol, viem, že magický sen krásne sa vznáša. Dnes je tvoj deň, je tu čas. Aj to nedáme, prosím. Páči sa. Koridor. Áno, a teraz Zorka a Zuzka zarecitujú, no. Kulášku, dobrý stríčku, modlím sa ti modlitbičku. Zlož tú svoju veľkú tašku, daj nám svojich darov trošku. Kus koláča makového, či koníčka medového. Ty svätý Mikuláš, veľa dobrých darov máš. Krásne, aplauz, aplauz, tlieskame. Tlieskame všetci, nádherne. Dáme bonusové čokoládky, podaj mi tohto, moja zlatá. Salónky, bonusová salónka, páči sa Zorka. Kto sa ešte hlási? Hanka ide. Hanka, výborný, tu sa postav. To je Hanka Martovicová. Dobre. Mikuláško. No. Nádhera, aplauz, tlieskame, bonusovú solónku, páči sa, ďakujem Hanka. A ty môj šuhajko? Ja som Paťko. Paťko, Paťko, dobre. Aký šuhajko? Dobre, šuhajko, Paťko, poď tu sa postav. Tak, a čo mi zarecituješ? Zaspievaš mi? Trochu dobro, kocetko, tam je na draka. Oj, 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 to bolo kúzlo! To sme tu ešte nemali. Páči sa ti. Krásne kúzlo. Abraka, dobraka, krásne kúzlo. Konečne som sa niečo naučil. Výborne. U nás už čakajú, teba si pýtajú, do pozemia vlastním pás. Moje meno Čučupas. Počúvame. Pre teba kačenka prichádzam. Tancujeme, tancujeme. Pre teba kačenka z dola na zem. Po kotlom kúrim a nie som tam sám. Stríkov aj bratrancov žertovských mám. U nás už čakajú, teba si pýtajú, do podzemia vlastním pas. Moje meno Čučupas. U nás rok a dnes že bude náš ples. Spali som nás Biblie a nevieme ten preč. Spali som nás Biblie a nevieme ten preč. Ale je tu Mikuláš, ten ochrání všetkých nás. Priniesol si veľké vrece a čer pôjde späť do pece. Priniesol si veľké vrece a čer pôjde späť do pece. Fantastické, boli ste úžasní, úžasní. Poznal som darčeky, ale už musím ísť. Jednu selfie, poďte sem predo mňa. Tak dáme selfie. Sem vedľa týchto Napolitánov. Chlapci, chodte k čertovi. Tak. Ono. Čerti, chodte k čertovi. Paťko, poď. Magický sen krásne sa vznáša. Dnes je tvoj deň, je to čas. Zadni si sen, čerpí. Ráč
kývajme. A kývame. Kývame, pani učiteľke. Magický sen krásne sa vznáša. Výborne. Ďakujete. Ahojte. A nezabudnite, že nakupujeme v jednote. V jednote nakupujeme, áno. Čertica Ingridka, čo robíme? Hľadáme pokoj. Ale hľadáme. Práve teraz mi... Zdravte. No ahojte, detičky moje zlaté. Koľko vás je? Ahoj. Poďte bližšie. Ty uzvrachané dievča. Koľko vás je? Koľko sa vás? Adamko, a vy ste z ktorej škôlky? Z veľkej škôlky? Áno. Ty si ešte malá? Áno. Poďme Mikulášikovi, poďte deti. No deťúrence moje zlaté, ja som sa vás nevedel dočkať. Ahojte. A vy ste z Murgašky? Áno. Áno, z Murgašky, do škôlky. Aha, pozná nás ten Mikuláš. Áno. Vidíte, no, každé roky. Ja poznám všetky deti. A všetky deti spapali chlebík. Áno. Aby mohli ísť. A mne ste doniesli nejaký chlebík. Pesničku sme ti priniesli. Pesničku ste mi priniesli. Tak to mám veľkú radosť. To mám veľkú radosť. Poďte tak pohľadať. Teď do pekla, iba do kruhu. No a ty poďte. Dobrý svíčku, modlitvíčku, zložu. Na hlas! Nahlas! Nádhera! Zatlieskajte si! Nádhera! Nádhera! No, ale viete, ktorú ja mám najradšej? Poznáte tú básničku? Prosím, môj zlatý, prosím. O tej hruške poznáte? Čo si obila kolena? Áno, áno, to. Dobre? Tak 3, 4. Spadla hruška zelená, obila si kolena. Teraz plače na zemi, dobre lieky dajte mi. Ty si hruška nezbedná, nepomôže ti už nik. Si dobre vedela, že si ešte nezrela. Krásne. Zatlieskajte si, krásne. Krásne. A ešte nejakú básničku. Ja viem, mami, o tebe. O mne vieš? No tie mám najradšej. Šimonko. No, Šimonko, povedz. Poď tu, poď vedľa mňa, Šimonko. A pekne povedz. No. Básničku. Nám, môžete sa pridať. Veď nám Mikuláš, čo v tom vreci máš. Ja mám v tom vreci samé dobré veci. Oriešky, cukríčky. No to má každý svoju verziu, sme počuli asi štvrtú. Krásne, Šimonku, krásne. Teba bude spevák veľký. Prihlás sa Haberovi do toho Superstar, áno. Slávikovi. Alebo Slávikovi do talentu, no. Ideme sa naučiť tú Mikulášovú pesničku a si ju spolu zaspievame. Poď do pekla. Nie do pekla, tam je. Každý rok aj dnes. Že bude mať bles, s palicou nás vybije a nevieme ten verš. S palicou nás vybije a nevieme ten verš. Ale je tu Mikuláš, ten ochrání všetkých nás. Priniesol si veľké vrece a všetkých.
je späť do pece, priniesol si veľké vrece. A všetko je späť do pece. Ešte väčší brbolec. A tu je ten brbolec. Ty si stratila brbolec? Dáme ti tam tak co. Paradita. A ešte raz. Každý rok aj dnes čer bude mať ples. S palicou nás vybije, ak nevieme ten verš. S palicou nás vybije, ak nevieme ten verš. Ale je tu Mikuláš, ten ochrání všetkých nás. Priniesol si veľké vrece a čer pôjde späť do pece. Priniesol si veľké vrece a čer pôjde späť do pece. Nádhera! Rozdáme slova, tlieskajme, jaká moje zlaté páčica, aj tebe. Aj tebe, Šuhajko, aj tebe, moja Zuzka, aj tebe. Čo povie zázračné slovíčko? Ja vás. Prosím. Teraz si neotvoríme, dáme si dobrý vzťať. Ty už máš tvoj zlatý. Dobre, vzťa, sladko, seba vyjať. Páčica, áno. Dobre, dobre, vzťa. Je páčica, áno, moje zlatý. A kto ešte nedostal? Páči sa, aj tebe, prosím, moja zlatá, prosím, krásne viete spievať, nádherne a recitovať, to ani nehovorím, to je nádhera. A kto ešte nemá? Krásne. Tak, básničku. No dobre, tak Mikuláško, zaspievajme. A dobre, ďakujem. Chcete ešte raz, Mikuláškovi? Ale nie, ideme. Počúvaj, Aťke zaspievame, ako sa stavia Snehuliak. Ale, no, poďte sem. Ja to tiež neviem ako. A späť sa, iba na dieške, iba volíme. A tak sa tam kámo padá sniežiť. A padá sniežiť. Padá sniežiť. Snehuliaka. A húľame tu, húľame tu, húľame tu, húľame a ukazujeme guľu. Čo s ňou to bude trvať, vedia malá kulička. A malička guľu utrhneme, to je hlavička. A hlavička. A hlavička. Počka, počke, to láka, rýchlo postav Snehuliaka. Nezabudni pokračovať, Snehuliak chce odčinať. Máme obudne. Rýchlo zbieraj uhlíky, na dĺžku gombíky. Gombíky, gombíky. Uhlíkový úsmev dáme, už sa smeje radosť máme. A môžeme tancovať? Môžeme s ním. Strýkou aj bratrancov čertovských má. To je ono. U nás už čakajú, teba si pýtajú. Tancujeme. Moje meno Čulpás. A už povedal meno.
tě bakačenka, prichádzam sem. Pre tě bakačenka, z dola na zem. Pod kotlom kúry, a nie som tam sám. S týkou aj bratran, so žiakou skýva. Urazu šakajú, teba si pýtajú. Do podzemia vlastným pás, môj veľký čum pás. Urazu čakajú, teba si pýtajú. Jo, to nie je gačenka. Do podzemia vlastným pás. Moje meno Čuťo. No! Ale to nebola dôležitá otázka. Takže teraz sa vás pýtam. Tuto pred Mikulášom povedzte, aká to bola rozprávka? Kde? Áno, u Čertovi. A z Čerto? Áno, hľadá. Ktoré meno tam bolo? Prete, dievčenské. Áno, Čačenka. Výborne. Prete, výborne. Tak spojme so tie dve, na, tie dva názvy. Čer a... Výborné. Čer a Kačená, perfektne. A meno sme si zapamätali, ako sa volá tento čerfisko, nepodarenko. Ako sa volá? Ču? Veľmi dobre. A prečo sa volá Čučulpas? Posledná otázka, prečo sa volá Čučulpas? Nepočúva, nepočúva, neučí sa, lebo je Čulpas. Výborne, detičky, a za to, že ste to uhádli, dostanete bonusovú čokoládu. Bonusovku od jednoty Slovakia. A nakupujeme len v jednote, milé deti. Dobrý Mikuláš. Aj túto. Aj túto. Páči sa moja zlatá. Takúto čokoládku, to ešte nedostal. Dajme, ešte. Pán. To má dá si do vrecka. Áno. Podajte mi ešte, prosím, čokoládky. Marieli, ty si neplníš povinnosti. Áno. Do čokoládky dodáva. Magický sa znáša. Je to čas. Krásne sa vznáša, dnes je tvoj deň, je tu čas ráčný. Pani učiteľky, za to, že pekne vychovávate a učíte detičky, Mikuláš sa rozhodol a jedno takou, že vám daruje takéto balíčky. Páči sa. Ďakujem. Páči sa. Ďakujeme krásne. Nakupujeme iba v jednote. Ďakujeme. Ja som vedela, prečo si nesiem veľkú. Potom poprosím, pokry regálov, už nie sú darčeky. Dobre. Ďakujeme krásne. No. Ďakujeme aj zahojte. A o rok zase. O rok znova. A striedame deti. Mikuláš tu ešte zostáva. Dopoďte tu tí, čo neboli za Mikulášom. Zakričte, dovidenia. Ahojte. Sa pochytám všetko. Topánky si treba vyčistiť. Ty to tam počuješ, ona má pravdu, že by bola devita. A zafrk, devet. Dáva. Koľko je sa chodne tak? Devet. Rozdal som darčeky, tak už musím... Ahojte napolitánky! Ahojte šunky, sivy, pomaranče, citróny, banány! Majte sa pekne! A nakupujeme iba v jednote!
priatelia, iba v jednotne go! A bereme aj za stráče! Stretneme. Rok sa stretneme. Neboj sa, stretneme sa. Víš, pokud sem. Taký je pekný. Ťa babka ešte sa chce obviať. Yeah. A choď Mikulášovi, nechceš? Mikuláš. Na záver. Babka a Mikuláš. Mikuláš, nevadí, že som stará, môžeš? Vy ste ešte mladúčka. Mladá pani Orok. Ešte Orok tu nám pri týchto napolitákach a týchto zákuskoch sa stretneme. Dobre, dobre.